Banovský basketbalový klub spolu so Šokom zorganizovali 13. septembra Deň plný basketbalu. Cieľom akcie nazvanej BN Basket 24 hodín bola propagácia basketbalu a pritiahnutie k nemu, a to pomocou pestrého programu. Deti hrajú basketbal spoločne s trénermi, hádžu na koš, majú rôzne súťaže, samozrejme aj odmeny. Tie sa ušli každému, no najhodnotnejšie Jakubovi Barátovi a Samuelovi Urbanovi. Prvý menovaný sa stal celkovým víťazom medzi mladšími žiakmi, druhý medzi staršími. Do obeda patril priestor pod deravým košom deťom, po obede sa na palubovke predstavili staršie ročníky, ktoré odohrali finále Bánovskej basketbalovej ligy, či exhibičný zápas starých pánov a mužov BBK. Bánovský basketbalový klub spoločne s OZ Čok chceli podporiť basketbal, chceli, aby sa urobil nábor detí zo základných škôl. Toto cestou by som rovnako chcel osloviť aj ostatní, že pokiaľ majú záujem sa venovať tomuto športu, tak je možnosť navštevovať kútu na základnej škole Gorazdova útorok a piatok, útorok od 17. a piatok od 16.30. Všetci sú srdečne vítaní. Pôvodne sa BN Basket 24 hodín mal konať na streetballových ihriskách ulice Gorazdová, no upršané počasie poslalo akciu do telocvične. Podujatiu to však neuškodilo.